Zdravím všetkých cestujúcich na tejto palube a vítam vás. Dúfam, že si užijete videjko. Najlepšia konverzácia, že už som tu, tiež áno. Dojdem. To je dobré, že dojdeš. Som rada. Došiel, čakali sme, išli sme a nastúpili sme. Môže byť. Akože najhladšie pristátie za mňa, užívala som si to a ako môže byť. Mali sme to. Posledný musíme byť. No, my sme sem došli od toho, aby sme vlastne spali celý čas. Ja som pozerala predtým, než som objednala všetko, aké má byť počasie a mal byť pohode, ale zrazu, že má pršať každý deň a má byť zima, takže kvôli tomuto spanie. Vojak, čo má ústa, tak tam je okno. Ja, nech sa každý kúpne, hej. Kde máte také auto, ne? To je krásne ako je. Aha, pozri, máš. Ahoj, neviem. Musím si natočiť chod, vieš, ak? Také nebude na Slovensku, chápeš? Čo by som chcel spasteriť? Dobre, ja budem takto okno. Jej, krásne, nádhera. A my sa trepeme k nejakej vode. Pretože... Jaké dobré video. Pekná váša, ľudí sveta. Výhľad na cestu je super. Aha, pozri. No, počne. A mi sa strašne páči. Taká farba. Cherry? No. Toto bude taká blbosť, kam ideme. Prejsť sa do druhej strany a hore. Hovorím, 20 minút je proste našich 50. Ja už normálne chodím, že vyčerpali sa za týždeň. Ale ešte je zaujímavé, že keď sa boli asi kilometr dozadu, No. tak to bolo, že 11 minút. A teraz to je 10. Neviem, že keď som podchodil, tak boli sa 3 boha, vieš. Takže ja chcem ísť na hotel. No tak by som si zláškal. 11 hodín mám. Dobre, no, tak to môžeme byť ešte ďalších x hodín. Také pauzy budeš dávať? Tam tak čo? Im padne ďahli. Niekto si odkúsol z toho. A mám fotograf. Koniec. Filmy. Ale my sme na konci mapy, počúvaj. Super. Ono sa to ďalej už nenačíta. Ja som strašne zvedavá, jak vyzerá tá izba. Ja ale chcem pekný výhľad, aj keby spím na koberci. Trošku do kopca. Cvičíme. S takými nabombenými nohami sa vrátim domov. Sme náhodne našli podnik, kde nikde nebol a bol fajný. No dobre, že to si na tej kvapke, že? No to dobré. Ty, aké dobré. Reklamy, jej. Poďme na to, čo reklamy. Všetko je Eurorá. Hej, čo už tam bola? Dunaj. Pokiaľ krát sa už nejdeme. No. Wow, hotelíček. Tak dúfam, že na samom vrchu, ne? Kartu. Aha, to ešte nezač? Magic. Čo to znamená? Fikni. Nerušiť. No. To je stará pás. A tam na tej karte není tam otoč. Tak ideme skúsiť každú izbu? No ja sa spýtam, že aký poschod ešte raz. Prečo ideme hore? A ideme. Menšie. Mhm. SSky. Toto bude trápáska sa bude pýtať. 412? Neviem, ale som na štvorke. A že 412 hovorá, ne? Áno. 412. Dobre. A to tam nenapísala nikde. Ale ono to nehovorila, nie? Ja si to nepamätám. 412. Skús. No. Ale dobre. Telka. OK. Vidím, že aj v Polsku sa ľudia natrepú do križovatky, keď nie je miesto. Tu bude dobrý výhľad, počúvaj.
Došli sme niekam. Mind all day, sipping herbal in the morning just to feel okay. Had a dream I was water just flowing through space till I landed on the record that my piano would play. Talk sweet like jazz in the park after rain. What the grass smell green and the air feels safe. Profi záber. Let the silence explain. I don't need much, just a book in the brain. Used to chase things that were run from me. Now it's just still, let the peace come through. Na koľko hviezdičiek hovoríš? Dať vám 4, iba kľač. Moje to je tak zlaté. Got a breeze in my chest and a thought run free. I don't rush, I don't race, I just float. Čár, teplý. Kde? Aha. Teplý. Let it ride, let it breathe, let it roll like that. Got the world in my cup and the beat in the back. I don't stress, I don't fold, I just lean no facts. If the sun don't shine, I'ma still bounce back. I've been good, I've been gone, I've been lost in the loops. Got a hoodie and some headphones, walking with troops. Ain't no inches in the feed. Ale vyzerá pekne. Začal vyzerať pekne. Set, talk slow when I Také schody dobré. Je to toto hrado, je? Áno. Ja ešte, že čo tu je? Aha, Dunaj. I change a shift, but the roots still deep like my grandma's grits. City move fast, but I drift like smoke. Let the rhythm in my chest beat the way I go. Wrote a song for the days that feel soft and broke. Why the healing don't shout, but it still got hope. Let it ride, let it breathe, let it be what it be. Got a breeze in my chest and a thought. To má veľmi zaujímavú špic. Float on three, got a vibe in my soul, got a life on key. Let it ride, let it breathe, let it roll like Ideš? Hej, na to žihľadá. Áno. back. I don't stress, I don't fold, I just lean no facts. Tu som takú krátku selfiečku. Bounce back. Let it ride, let it breathe, let it be what it be. Got a breeze in my chest and a thought run free. I don't rush, I don't race, I just float on three. Got a Tu sme našli ďalší podnik, kde mali aj nejaké poľské jedlo. Kámo, to bolo tak úžasné. Veľmi dobré to bolo. Vyber cestu. Keď si také zaujímavé obleky. Ja by som išla aj rovno. To je rovno. Či vám to tak pripadá? Jaj. Keď sa to pozriete, hej. To je pekné. To je dobrý záber. To vyzerá to dobre. Mám taký pocit, že začala pršať. To je dobré. Príroda. By tu svietilo slnečko, bolo by to mega pekné. Som tu teraz sa oprel o stenu na tejto tajnej univerzite a búkol som si hlavu, ne? A hovorím, že snad tam je nejaký alarm alebo niečo. Ó, tak to je tiež pekné. Otvoď to. Tak toto vyzerá veľmi pekne. Pekne vysoko. Tam je niečo. A to natáčaj. Ne, To natáčaj na výšku. na šírku. Na výšku natáčaj. Ja mám natáčať. Srandovné je toto mesto. Ale nejaké na... Chceli sme ísť na večernú výhliadku, ale zistili sme, že je zavreté. No teda, aspoň sme si to mysleli. A extrémne pršalo a my sme nemali ani dážnik. To bolo Hopa. bok. Celý mokrý, tu ten palác. Zavreté. Prčí absolútne. Prečo tak zjapu? No neviem. Vtipná vec na tomto celom je to, že ráno sme zistili, že na recepcii požičajú dážniky a že na výhliadku sa ide z druhej strany. Takže pravdepodobne bolo otvorené. Bomba. Super, stále sme pri tom, Nevedeli sme to nájsť a teraz to je všade. Nice. No, super. A tam máte hodnou, že to mám treba. Dobre, tak zatiaľ musíme ísť do žabky. Krásne, krásne.
Tu som si žehlila oblečenie, z ktorého išla strašná para. A nado mnou bol pipak. A ešte tá žehlička nejako smrdela. Čo, to je chladnička? To bola celý čas chladnička. Bože môj. Ďalší deň sme dali druhý pokus výhliadky a následovali sme ľudí, že kade idú a dovedli nás tam a vtedy sme si všetko uvedomili. Sme proste debilkovia. To budú z druhej strany. To sú ľudia. Také šťastie. Čapka. Adamov splnený sen. Také opustené. Mám pocit, že na každom jednom rohu bol nejaký parčík, pretože ich tam bolo strašne veľa a boli veľmi pekné. Nie, že iba stromy, trávička, nič. Tam niečo bolo. Nejaké historické budovy, jazierka, vždy niečo. Aha, veverička. A v celku, aj keď si išiel mimo centra, tak si sa cítil, že si v centre. Vždy sa dalo na niečo pozerať. Či historické budovy, či nejaké akcie. Nie, že suchota, nuda, neviem, proste vždy niečo. A inak toto bol moment, kedy Adam povedal, bolo by fajn, keby okolo nás tancujú veveričky. No a potom sa toto stalo. Fotíš si chlapcov bez trička? Hej. No a tu už sa naša dovča končila. Išli sme za taxíkom, nastúpili sme, ten nás vyhodil na letisku. Nie doslovne samozrejme. Ešte asi je dobré, že sme tu skorej. Pani na kontrole mi povedala, že mám veľmi pekný telefón a potom len zobrala tú bedňu s našou elektronikou a my len pozeráme, že OK. My ste o mnoho viacej stoličili.